No, zase musela tie decka učiť. Aj bože. Dneska som ich učila vybrané slova po C. A oni sa mi furt hlásili cikať, cikať, cikať. A ja im hovorím, čo vám šibe? Cikať není. Cikať není vybrané slovo po C. Veď to je meké I. Si pana do pana. No vidíte, toto je vybrané slovo po C. Ježišmaria, oni kebyže sa doma učia, tak to dopadne inak. Ježišmaria, som musel, aspoň, že tú vodku, čo mala v škole, lebo by som sa nežobovala, že žeme. Aj tak som sa nežobovala, že žeme. Som prišla niekedy večer domov. No, ale to je o inom. A viete, čo sa mi, keď som učila, keď som zastupovala v družine, jeden žiak sa ma opýtal, či môže ísť už domov, že to má na lístku. A ja mu hovorím, no a čože to máš na lístku? Mne je to jedno, že to máš na lístku. Môžeš si písať na lístok, čo chceš, ale prídu pre teba rodičia. A hovorí, že ja nemám rodičov, ja som z hentoho detského domova. A hovorí mi, že no jasne, minule som ťa videla, ako ťa jedna mama odviezla. 2 mamy ťa odviezli. No dobre, odhalili ste to. Mám 2 mamy a čo je na tom? No čo? To není jedno? Není to jedno? No nevadí. Ináč všimli ste si. Mám výzaž. Mám novú výzaž. Že? Som si aktualizovala výzaz. Že je to pekné. Ináč. Že? Tie cuky-luky. Jo, tie som ja učila. Vidíte, jak som ich naučila? Hrozne. Furt sa len hlásili. Píšať. A to aj... že... Ale my sa učíme vybrané slova. Po P? Nie, iba po C a B. A ešte D. Dorici. No, hovorím im. Viete co, vy choďte do televízie. Oni tam išli a prijela ich. Nenormálne.